Mama, prestaň ma ty nútiť jesť. Dotko, prestaň, treba to zjesť. Celý deň tu vyváram ako taká vývarovňa a musíš to spapať. Nebudem. Ale Dotko, nebavím sa, ešte zo pár lyžičiek, nič si nezjedol poriadne, no. Za mamičku. Nedávaj mi to. Ham a veľké ústočka, tak. No, Oj. vidíš. Nevieš variť. Tak, veľké ústočka a za babičku. Ham. Prečo mi to pcháš do pusy? Však babka už je v nebičku dávno. Na čo mám za ňu papať? Tak, teraz si dáme ešte aj zeleninku. Ham za Nikolku. Prestaň mi to dávať. A nikomu vôbec nemám rád. Dotko, nevymýšľaj a jedz ďalej, dobre? Za detka, ham. Prečo by som mal za detka papať, keď on vie sám papať? Mama, ale ja to už nebudem papať, mne to vôbec nechutí. Ale počúvaj, ja som zobral Vilka, kamaráta k nám domov, pretože ho nechali rodičia samého a on už nemá kde bývať, tak si ho musíme adoptovať, dobre? No dobre,